Takže vítame vás na našej prezentácii, ktorá sa zameriava na divergenciu druhov a tento projekt bol vypracovaný ako súčasť predmetu špeciálna genetika 3 a teda skúma genetické faktory, ako sú napríklad mutácie, genetický drift alebo selekcia, ktoré teda ovplyvňujú evolúciu jednotlivých populácií alebo populácií vo všeobecnosti. Hlavným cieľom nášho projektu bolo teda sledovať počet štetín na hlave u fiktívneho chrobáka Iraka, čo je geneticky podmienený znak. A teda tento znak závisí od 5 dvojalelických lokusov, ktoré sa označujú alebo sú označované od A až po E. A teda tieto lokusy sú označované ako kodujúce lokusy, a ďalej teda máme aj tzv. Referenčný región alebo referenčnú oblasť, ktorá je označovaná od F až po J. Každý z týchto lokusov môže obsahovať dve možné alely, buď 0 alebo 1, pričom každá alela typu 1 prispieva k celkovému počtu štetín na hlave tohto chrobáka a teda celkový počet štetín môže byť 10. No a ako môžeme vidieť na obrázku, tak napríklad v tomto kodujúcom regióne A až E sa nachádzajú 4 alely typu 1 a z toho vyplýva, že teda počet štetín na hlave tohto chrobáka je 4. Na výsledný počet štetín však nemá vplyv kombinácia alel v ďalších lokusoch, ktoré sú označované F až J a oni slúžia len ako referenčný región pre účely tohto projektu. Alela typu 1 vzniká v oboch regiónoch mutáciou, ale táto mutácia môže byť reverzná. To znamená, že alela typu 1 sa vplyvom mutácie môže zmeniť na alelu typu 0. Takže chrobák Irak má zaujímavý mechanizmus preferencie parenia, ktorý teda ovplyvňuje pravdepodobnosť, akou teda vyprodukuje potomka a ono je to teda závislé od počtu štetín u oboch jedincov. A pre jednoduchosť tohto modelu alebo teda tohto projektu sa predpokladá, že medzi vlastne pohlaviami týchto chrobákov není v podstate žiaden rozdiel a teda akákoľvek dvojica jedincov môže vytvoriť potomka. A teraz závisí to len od počtu štetín, ktorý majú títo jedinci. No a v projekte teda uvažujeme o dvoch modeloch preferencie pri tomto párení a teda tento prvý typ je to vlastne preferencia na základe podobnosti, čiže jedinci vlastne preferujú partnera, ktorý je fenotypovo rovnaký alebo teda podobný a má teda rovnaký počet štetín. No a vlastne druhý typ je potom už nezávislý od teda fenotypu daných jedincov alebo teda daných partnerov. Na základe zadania sme uskutočnili dve simulácie, jednu pre možnosť A a druhú pre možnosť B podľa preferencie párenia, ako sme už spomínali. Pracovali sme s populáciou 10 diplojných jedincov a sledovali ich vývoj počas 20 generácií. Potomkov sme generovali pomocou Wright-Fisherovho modelu, pričom výber rodičov, párenie a mutácie sa riadili pravidlami zadanými v projekte. Mutácie, teda zmeny alely typu 0 na alelu typu 1, alebo teda naopak sme určovali náhodným hodom kocky. Simulácie sme realizovali v Pythone, čo nám umožnilo efektívne sledovať vývoj genotypov naprieč generáciami. Zadanie kódu v Pythone nám umožnilo čo najlepšie zautomatizovať vytváranie potomkov v jednotlivých generáciách a to tak, že program nám simuloval hody 5 kockami naraz a takisto nám zrátal aj ich súčet. Takisto nám vygeneroval, či sa jedná o horné alebo dolné vlákno, potom či mutácii vôbec dojde a ak áno, v ktorom mieste, v ktorom lokuse a v ktorom regióne. Toto isté sme zopakovali aj pre alternatívu B s tým rozdielom, že tu sa mohli jedince páriť medzi sebou bez ohľadu na fenotyp. No a tieto výsledky sme potom zaznamenali do Excelu, do tabulky, kde sme analyzovali frekvencie alel a
rozloženie genotypov pre obe alternatívy, teda pre alternatívu A aj B. Takže na tomto slajde by sme chceli zobraziť dva grafy, ktoré teda ilustrujú časový vývoj frekvencie allely 1 pre jednotlivé lokusy počas tých 20 generácií. No a teda na tých grafoch si môžeme všimnúť, že sú tam výrazné rozdiely, čo sa týka teda tej frekvencie allely 1 medzi teda kodujúcimi lokusmi, čo je A až E, ale aj medzi teda nekodujúcimi lokusmi, čo je F až J, ale zároveň by sme chceli poukázať aj na rozdiely v dynamike tej frekvencie, čo sa týka alternatívy A aj alternatívy B, pretože v tej alternatíve A pôsobí selekcia, no a tá selekcia vedie k tomu, že v podstate je tam nižšia frekvencia allely 1 v porovnaní s alternatívou B. Následne zo získaných dát vypočítali zastúpenie jednotlivých fenotypových kategórií v každej generácii, čo znázorňujú nasledujúce dva grafy. V prípade alternatívy A, nakoľko tam pôsobila selekcia v lokusoch A až E, ktorá znížila mieru mutácií, môžeme vidieť, že tá populácia je výrazne homogénejšia v porovnaní s alternatívou B, kde selekcia teda nepôsobila a tá populácia je heterogénejšia. Diverzitu populácie v čase sme kvantifikovali tak, že sme sledovali prekryv genotypov v rámci jednej generácie a postupne sme to aplikovali na všetkých 20 generácií, pričom sme sledovali regióny A až E, ale aj regióny F až J. A v obidvoch týchto regiónoch sme sledovali miesta, v ktorých sa alely odlišovali, pričom sme zahrnuli rozdiely na oboch vláknach DNA, čiže na hornom aj dolnom vlákne. A výsledný súčet sme predelili číslom 10, ktoré predstavuje maximálny počet možných rozdielov v danom regióne. Na týchto grafoch sú zaznamenané rozdiely v genetickej variabilite. V prípade alternatívy A je zaznamenaná vyššia diverzita medzi kodujúcimi a nekodujúcimi regiónmi, a to z toho dôvodu, že kodujúci región podlieha pôsobeniu selekcie, čo znižuje genetickú variabilitu. Naopak na nekodujúce lokusy nepôsobí selekcia a z toho dôvodu je viditeľná vysoká miera genetickej variability v čase. V prípade alternatívy B na jedince nepôsobila selekcia a teda krivky sú viac homogénne. Na tomto slajde vľavo zobrazujeme genotypový strom a v tejto úlohe sme analyzovali genotypy jedincov a identifikovali teda ich mutácie. V prípade jedinca X2 to bolo najjednoduchšie, zaradili sme ho na samostatnú vetvu, nakoľko tento jedinec je bez mutácií. Čo sa týka jedinca X1 a X3, tak oni zdieľajú vlastne spoločnú mutáciu od spoločného predka, preto sme ich vlastne zakreslili tak, že vychádzajú z jednej vetvy. No a v prípade ešte toho jedinca X3 má samozrejme aj unikátne mutácie, ktoré sú tu tiež zobrazené. A v prípade jedinca X4 tam sa nám vlastne na prvý pohľad zdalo, že tiež nesie zdieľanú mutáciu s jedincom X3, avšak po vlastne premýšľaní nad touto úlohou sme predpokladali, že táto mutácia teda vznikla de novo a tento jedinec má taktiež zakreslené svoje unikátne mutácie na tom filogenetickom strome. Vpravo na tomto slajde sa nachádza fenotypový strom a pri jeho zhotovovaní sme postupovali tak, že sme spočítali počet štetín na základe genotypu jedincov. V prípade jedinca X2, ktorý neniesol žiadnu mutáciu, tak sme ho zobrazili vlastne na samostatnú vetvu. Jedinec X1, ktorý niesol dve mutácie, tak bol zaradený vlastne ako evolučne starší na vlastnú vetvu. A v prípade jedincov X3 a X4, ktorí boli fenotypovo rovnakí, tak boli zobrazení na rovnakej úrovni tohto fenotypového stromu.